Skate a surf sa zaradili medzi olympijské športy. Do gaučo si sadla snowgirl Klaudia Medlová. Ako je na Hrozenkove, pokecajú Johnny a Dedek. O b-boy kempe v Bystrici porozpráva b-boy Kleju z Poľska. Dozviete sa napríklad, kde sa dá vejkovať za nočného osvetlenia. No zase sme si riadne naložili. Tak preto, poďme rýchlo na to. Začneme jednou vážnou správou. Od stredy je to už oficiálne, surf a skate sa zaradili medzi olympijské športy. Medailu v skate si takto môžu vyjazdiť muži aj ženy v kategórii park a street. Ide o veľkú vec, keď si uvedomíte, že skateri vlastne prvýkrát začnú jazdiť za svoje krajiny. Rišo Turi sa celkom reálne môže stať reprezentantom v skateovaní. No a o 4 roky takto môže v Tokiu vyjazdiť zlato pre Slovensko. A ďalšou správou... Mám správu momentálne, že Mike už je pripravený na skok z Bajkonuru, takže presúvame sa rovno do Hrozenkova. Tak, tohleto je Mike Shaper ze snowparku v Paprsku. Je tady v Novým Hrozenkově, jsme 20 km od Slovenska. Je tady super lokalita pro všechny, kteří chcou vyzkoušet tyhle ty cool sporty, freeskiing, snowboarding. Vyzkoušet to bezbolestně, protože tady padá do vody, nepadá se na tvrdý sníh. Je to ideální příležitost, jak si říct, jestli vám ta věc chutná nebo ne. A jestli chcete být součástí tyhle ty cool komunity. Přijeďte za náma. Jsme tady v Novým Hrozenkově s Jirkou Volákem, to je významná postava českého freeskingu. Jirko, ty to tady znáš už od těch začátků, jak to víš, kam se to posunulo? Jo, Hrozenkově pecka, Beskydy kvetou, vzrůstá to tady, všichni jezdí, já jsem tady zažil ten malej skok. Lítali jsme tady s Horácem, byla to paráda, a teď tady Lukin postavil ten Bajkonur, velký skok, který možná ještě bude rozšiřovat. Bude to ještě větší a já to tady miluju. Tento víkend v Banskej Bystrici prebehol jeden z najväčších hip-hopových festivalov The Luggage Blast. Festival prebiehal 8 dní a stretli sa tam b-boy z vyše 70 krajín sveta. Cez týždeň prebehol medzinárodný kemp a cez víkend sa súťažilo v 4 disciplínach. Kto vyhral, neprezradím. O to viacej si vychutnáte videjka, ktoré nájdete v linku dole pod videom. Cez víkend sa do finále 2-2 dostal aj polský b-boy Kleju, ktorý počas festivalu zároveň organizoval aj medzinárodný Catch the Flavor Camp. Na kemp každoročne pozývajú 4 svetové b-boy legendy, ktoré tu odovzdávajú svoje cenné skúsenosti. Ale o tom nám viac porozpráva priamo z Poľska b-boy Kleju. Eventually it came out really good and each teacher brought something special to the camp. I feel like it was really well balanced lineup of the teachers. It was our 5th year anniversary, so we did like a special party. B-boys and b-girls can come. Spend time for like 1 week together in the mountains out of the civilization. It's more like, you know, connecting with the nature, just, you know, to grow themselves, like each individual to grow and like unite with each other, you know, just to, you know, enjoy the week and grow in the breaking as well. Siema, siema, tu b-boy Kleju z Polski. Pozdrawiam wszystkich b-boys and b-girls ze Słowacji oraz tych, którzy chcieliby rozpocząć przygodę z tańcem breakdance. Zapraszamy na Catch the Flavor 2017. Tuto sobotu sa v Českej Lípe konal tretí závod českého wakeboardového pohára. Organizátori boli natoľko šikovní, že už nám prichystali aj jeden edit. Zaujímavosťou je, že výherci Open kategórii sa majú možnosť pozrieť na svetový pohár v Šangaji. V Kalifornii cez víkend prebehol predposledný závod Pro Skate Park Series a my momentálne sledujeme víťaznú jazdu Chrisa Russella. Chris naposledy vyhral sériu tento rok v Melbourne a na tohtoročných X Games skončil v parkovej disciplíne ako tretí. Pedro Barros skončil na 2. mieste a tak stále môže bojovať o titul celej série, ktorá prebehne 20. augusta vo švédskom Malmö. Puh,
Trikom týždňa sa zaručene stáva voľný pád z výšky 7,5 tisíc metra bez padáka do siete 30x30 metrov. Odvážlivcom bol skydiver Luke Akins. Tento 42-ročný odvážlivec má na svojom konte už 18 tisíc zoskokov. Ide o jeho vrchol 26-ročnej kariéry. Klaudia Medlová si túto sezónu poctivo plnila svoje sny. Dostala pozvánku na X Games, získala medailu na svetovom pohári, novými trikmi zdvihla úroveň ženského snowboardingu a svojim sezónnym meditom si získala pozornosť snowboardistov po celom svete. A keďže ide o celkom radikálny progres, Klaudia nám prezradí, čo sa v nej zmenilo za posledný rok. Snažím sa robiť tak, aby, no proste musím povedať aj nie veľakrát, keď už nejazdím 5 hodín, ale pojazdím si 2 hodinky, 3 a zbalím sa a idem domov, pretože už cítim, že už je to na mňa veľa a naozaj na to telo sa viac pozerám, aby som vydržala viac. Čiže už si nedávaš posledné jazdy, hej, napríklad. Nikdy posledné. Ešte jedna. Hej. Celú sezónu som bola nejak dobre naladená, moc som nešla za tými že výsledkami, že prvé miesto, prvé. Mala som v hlave určite triky, ktoré sa chcem naučiť, ale robila som to tak postupne, že ako som cítila, keď som sa zrazu na ten trik cítila, tak som do toho išla. Menej tu nahľaš? Menej, lebo ja som nevedela základ. Ja som vedela backside rodeo a to bolo všetko. Krutila takže si to všade, aj cez leto, keď to dalo. Všade. Som mala rodeo všade. A vedela si už vopred, čo bude na konci editu? Nie, vôbec. Mne to ani tento trik nenapadol. Ja som práve, že na Nike som odišla tu front 10 a chcela som, že ide, lebo to double backside rodeo, vtedy som raz odišla iba na tom Nine Queens pred 2 rokmi a už som to znovu skúšala iba na X Games a aj v Oslo na X Games, ale nikdy mi to nevyšlo, sa mi to nepodarilo ústať. Si vravím, že tento trik, že ten front 10, že viac sa do toho tak cítim, že mi to príde jednoduchšie ako to rodeo. Takže to idem znovu vyskúšať a nejak bol to iný shape skoku. Úplne ako na Nike mi začalo ma to dávať do korku, tak som tak z toho bol zrazu double kork. Teraz sa pozrieme na to, čo sa chystá najbližší týždeň a na slovenský skateový pohár nás pozvú priamo organizátori. Druhé kolo slovenského skateboardového pohára sa uskutoční 6.8. v Junkrat bazéne v Šuranoch. Neváhajte a určite prídite. Tešíme sa na vás. Tento víkend prebehne v Čuňove druhé kolo československých majstrovstiev vo wakesurfe. Prihlásiť sa môže každý a v finále sa pôjde 20. augusta v Prahe. Prebehneme do Čiech, v Ústí nad Orlicí prebehne jeden z najväčších bajkových slopestyle eventov. Prize money 80 tisíc kaček, takže sa očakáva, že sa zbehnú bajkery z celej Európy. No a na bratislavskom Bake Lake to bude túto sobotou hlavne o zábave. Môže sa nahodiť do kostýmu a pojazdiť si na netradičných predmetoch. Môže si to skúsiť napríklad na takej žehliacej doske, na nočnom stoliku. Na brňanskom Merkure sa organizuje tiež celkom netradičný event. Jazdiť sa bude v noci na podsvietených prekážkach. Jazdí sa od 8. večer, registrovať sa môže každý za 200 českých. Klaudio sme si pre vás prichystali aj malú súťaž, ale o tom viac sama Klaudia. Takže otázka z niektorý filmár z časti natočil a zostrihal môj sezónny edit. A za správnu odpoveď som vám donesla takúto peknú, keďže zima už je za dverami, takúto peknú horse feather šťavku unisex. Meno filmára pošlite mailom na news@pome.sk. Tak chcela by som poďakovať všetkým mojim sponzorom, vďaka ktorým môžem si plniť svoje sny a ježiš, to nie. Tu príde pán rozboril, ktorý ti podá ruku.
Ja odtiaľ,